Aj na Silvestra platí, že treba vedieť, kedy je dosť. V prípade inkognita sa táto litera naplnila absolútne. Ja verím, že aj v prípade tohoto roku ste si povedali, ešte sa neskončil pochopiteľne, ale už môžete bilancovať, že bol lepší ako ten predchádzajúci. Tak my všetci vám želáme, alebo teda možno len tak za seba, aby ste si na budúci rok mohli povedať toto isté. Všetko dobré z inkognita a veľa úspechov v roku 2020. Ahoj! Pozdravujem!